Cesta do Čínska Bystrej. Ideme, Kupko, pre teba, natočíme ti cestu, máš to zavesené na YouTube, neboj. Na Facebook to daj, na Facebook. Videa patria na YouTube. Kokota, čo na Facebook? Facebook na... Na piče. Ja už mám na Facebooku pár videí. Ja už všade videa. Facebook je na to, aby si pridal všetkých, čo poznáš aj prezvisko. Alebo aby si spoznal všetkých priezvisko. Alebo. Tuto je tento zadný vchod, zadný. Ideme pomedzi auta, pomedzi. Si písal na SMS-ku? Ja som to nejako nepostrehol. Rampy, tu na rampy sú rampy. Idem sa, už neviem tú matiku už teraz niekedy. Tut. Čiže ty tam budeš ešte ako dlho, lebo... Ako dlho tam ešte budeš? Tak celú cestu ideme? No, ja vlastne neviem tú cestu. No nie? Hej. Bubo. Kto to je? Jaj, no dobre, tak... Čučo. No hej, ale ja som si nevšimol, že si mi poslal SMS-ku, ja som myslel, že nevyšlo, tak som teraz na nočke, že som sa chcel ísť nájsť. Ale tak dobre, tak ja pôjdem. No dobre. Truplík manažér. Mám si natočiť, tak tam No však nie si ďaleko. Počuj, a kde je to? Uprosil lásky. Dobre, tak ja to teda otočím a idem tam. Teraz doprava, že?